Chcel si vedieť, prečo je Jameson taký odlišný. No, že to ma zaujíma, hovor. Tak skús sa sústrediť na najvýraznejší dojem, ktorý máš pri prvom glgu z tejto whisky. Však už som ti hovoril, jej hladkosť a jemnosť. Nie, myslím iný dojem. Iný ako chuťový? Zmyslový. No? Čo ja viem, človeka zaleje také príjemné teplo. Bingo, presne. Jameson je hrejivý. Pri prvom dúšku ťa zaleje také príjemné teplo, ktoré prechádza až do končeka prstov. Je to tak? Je, presne. Zažil si to už niekedy pri inom nápoji? Pri varenom víne. Nie, víno hreje, lebo je horúce. Čím je to spôsobené u Jamesona? U whisky Jameson za to môže vysoký podiel čistej kotlikovej whisky. Za pradávnych čias Íri trávili veľa času vonku, na poli, na pastve, na poľovačke. A aby nechytili nejakú pliagu, potrebovali sa niečím zohriať. Preto vymysleli Pure Pot Still whisky, pretože tá zohrieva. Každá fľaša whisky Jameson obsahuje masívnu dávku tohto špecifického írskeho destilátu. Preto je to tak. Aha, takže je to vlastne dobrý priateľ do nepohody. Áno, kamarát do dažďa. Mimochodom. No. Vieš, prečo sú vtipy o Íroch také primitívne? Nie. Aby im porozumeli Angličania.